Hovorí sa, že elektromobil síce nemá výfuk, ale jeho výfuk je komín v elektrárni. Dokonca som počul, že výroba elektriny znečisťuje životné prostredie ešte viac ako auto so spaľovacím motorom. A ak sa teda pozeráme na výrobu energie pre elektromobily, nemali by sme to isté urobiť aj s autami na spaľovacie motory? Čo teda zahŕňa výrobu paliva, ktoré každý deň spálite vo svojom aute? Benzín a nafta začínajú ako ropa, ktorá sa nachádza v priemere 1,8 km pod povrchom Zeme. Veľké množstvo ropy sa ťaží pomocou hĺbkových pump. Tieto pumpy ale nefungujú same od seba, vo väčšine prípadov na svoj chod používajú elektrinu. Pohon jednej hĺbkovej pumpy spotrebuje každý mesiac v priemere 9960 kWh elektriny. Aby sme to dali do kontextu, je to toľko elektriny, že Tesla Model 3 by s takýmto množstvom elektriny najazdila 56 102 km. V Amerike je odhadom 435 000 ropných vrtov využívajúcich hĺbkové pumpy. Odhadovaná spotreba elektriny pre tieto pumpy je viac ako 4300 GWh mesačne. To je brutálne množstvo elektriny spotrebovanej len na to, aby sa ropa dostala zo Zeme. Ak by sme túto elektrinu použili na priame napájanie elektrických aut, stačilo by to na napájanie viac ako 15 miliónov elektromobilov. A to sú iba americké ropné vrty na pevnine. A čo hlbokomorské vrty? Najbežnejším spôsobom napájania ropnej plošiny na mori je naftový generátor. Priemerný naftový generátor ropnej plošiny spotrebuje 20 až 30 tón nafty za deň. Elektrický ekvivalent je 300 000 kWh. Odhaduje sa, že na svete je 1470 ropných plošín, ktoré mesačne spotrebujú viac ako 1,3 miliardy kWh energie. Všetka táto ťažba ropy spotrebuje mesačne toľko energie, že by to stačilo na pohon 19,5 milióna elektrických aut. A to len z energie použitej na ťažbu ropy na území USA a na mori. Takže palivo nie len znečisťuje, keď ho spaľujeme v našich autách, ale tiež spotrebovávame obrovské množstvo elektriny len na ťažbu ropy, z ktorej sa vyrába. Kombinácia znečistenia z výfukov a zo znečistenia z ťažby ropy, to nie je veru pekná predstava. Naviac, ťažba ropy vôbec nie je čistá. Do oceánu sa každý rok dostanú milióny litrov ropy, čo spôsobuje katastrofu pre ryby a iné zvieratá. Ťažbou to ale nekončí. Ropu treba po vyťažení prepraviť a väčšina z nej sa prepravuje cez ropovody. Na svete je viac ako 542 000 km ropovodov, ktoré prepravuje väčšinu zo 100 miliónov barelov denne, ktoré spotrebujeme. Tieto ropovody využívajú čerpacie stanice, ktoré využívajú ďalšiu elektrickú energiu. Ropa sa tiež prepravuje loďmi. Bohužiaľ pre oceány neplatia ekologické regulácie a lode pre udržanie nízkych nákladov používajú najlacnejší možný, ktorý ale zároveň najšpinavší pohon, čo z nich robí jeden z najväčších zdrojov znečistenia na planéte. Lodná doprava je zodpovedná odhadom za 1 miliardu tón CO2 ročne a 10% z toho tvorí preprava ropy. Keďže lode prepravujúce ropu toľko znečisťujú ovzdušie, mnohé krajiny im neumožňujú používať vlastný pohon v blízkosti pobrežia a musia byť odtiahnuté do prístavu, kde sa ropa prečerpáva do rafinérie. Rafinácia ropy vyžaduje obrovské množstvo energie a vytvára ešte väčšie znečistenie. Rafinácia sa vykonáva zahrievaním ropy až na 420 stupňov Celzia. Zahriatie 100 miliónov barelov ropy denne na túto teplotu si vyžaduje obrovské množstvo energie. Rafinácia ropy vytvára také množstvo znečistenia, že rafinérie predstavujú vážne zdravotné riziko kdekoľvek, kde sa nachádzajú. Rafinérie sú zdrojom znečistenia číslo 1 v mnohých veľkých mestách po celom svete. Znečistenie je tak závažné, že ľudia žijúci v blízkosti týchto rafinérií majú výrazný nárast plúcnych ochorení. Po rafinácii sa ropa prepravuje na čerpacie stanice v naftových nákladných autách, čím sa vytvára ešte väčšie znečistenie.
Následne toto palivo spaľujeme v autách a nákladných autách priamo v našich mestách, kde žijeme a dýchame. Tieto autá a nákladné autá majú spaľovacie motory, ktoré sú extrémne neefektívne. 70% energie zo spaľovania paliva v týchto autách sa premrhá vo forme tepla, zatiaľ čo len 30% ide na roztáčanie kolies. Takže potom, čo spotrebujeme všetku tú elektrínu na ťažbu ropy zo zeme, jej rafináciu a prepravu, tak následne z nej 70% pri spaľovaní premrháme. Výroba fosílnych palív je neuveriteľne špinavý a neefektívny proces od začiatku do konca. Keď toto všetko porovnáme s pohonom elektrického vozidla, rozdiel je veľmi výrazný. Elektrínu netreba čerpať z tisícoch metrov pod zemou, prepravovať nákladnými autami, vlakmi alebo potrubím, ani obrovskými loďmi, netreba ju upravovať a znečisťovať tým miesta, kde žijeme a dýchame. Aj keď sa časť elektriny vyrába spaľovaním uhlia, takáto elektráreň je ďaleko od miest, prenáša sa cez elektrické vedenie, čím sa zabraňuje priamemu znečisteniu vzduchu, ktorý dýchame. A ak je elektromobil poháňaný čistou energiou, je čistý od začiatku do konca. V Európe pochádza väčšina elektrickej energie zo zdrojov, ktoré nevypúšťajú žiadne CO2. A percento čistej energie každým rokom rastie, čiže uholné a plynové elektrárne sú nahradzované čistými zdrojmi energie. A ako je to s lítiom používaných v batériách elektromobilov? Lítium je kov, ktorý sa ťaží v púšti v Austrálie, Číny, Argentíny a Čile. Okrem toho, že lítium je kľúčovou zložkou batérií, používa sa napríklad ako aj liek na bipolárnu poruchu. O vplyve ťažby lítia na životné prostredie sa veľa hovorí, ale tieto informácie sú značne prehnané. Napríklad taká Austrália je najväčším producentom lítia na svete. Ak by sa pri tejto ťažbe vyskytli nejaké environmentálne problémy, som si istý, že Austrálčania by o tom určite hovorili. O čom však Austrália v skutočnosti hovorí, pokiaľ ide o znečistenie? Rafinácia ropy. Áno, rafinácia ropy vytvára oveľa väčšie environmentálne riziko ako všetká ťažba lítia kdekoľvek na Zemi. Austrália nie je veľmi husto obývaná krajina. Spotrebováva iba 1% všetkej ropy na svete a rafinuje iba 1/4 ropy, ktorú spotrebujú. Ale ťažia 50% všetkého lítia na svete. Takže krajina, ktorá rafinuje iba 1/4 z 1% svetovej ropy a ťaží polovicu všetkého lítia, považuje najväčšieho prispievateľa k znečisteniu a riziku pre ľudské zdravie práve ropné rafinérie. To ešte neberie do úvahy ťažbu, čerpanie, prepravu a spaľovanie tejto ropy, ide len o jej rafináciu. Čím viac ideme do hĺbky, tak argument, že výroba batérií je viac škodlivá než ťažba a spaľovanie fosílnych palív, je proste smiešny. Celá doterajšia ťažba lítia na svete nenapáchala na životnom prostredí toľko škody ako jedna veľká ropná havária. A ako je to teda s batériami? Čo sa stane s batériami v elektromobiloch, keď zostarnú a doslúžia? Keď už batérie nie sú dostačujúce v elektrickom vozidle, môžu sa použiť ako úložisko energie na napájanie domácností alebo firiem, čo im dáva druhý život. A keď už to nedokážu, sú recyklované, aby sa získali cenné kovy, ktoré sa znova použijú v ďalších generáciách elektrických vozidiel. Vyzerá to trochu hlúpo. Používať toľko elektriny na ťažbu ropy, vytvárať tóny znečistenia, ktoré ju prepravuje a rafinuje, aby sme nakoniec 70% z nej premrhali v spaľovacích autách, keď by sme túto elektrínu mohli jednoducho použiť priamo na napájanie elektromobilov. Keď sa pozrieme na celkový obraz, produkcia ropy je špinavý a nehospodárny proces, najmä v porovnaní s alternatívou, ktorá poháňa elektrické vozidlá čistou energiou. A čo je toto tu? Jej, to nevyzerá príliš dobre. No ale toto, to vyzerá lepšie. Vyskúšam to. Pekné vo vnútri. Pardon. Jej, táto vec je rýchla. Super! Čo môžete urobiť vy? Jednou z posledných prekážok, ktoré bránia mnohým ľuďom prejsť na elektrické auto, okrem dezinformácií, sú byty a domy so spoločným parkovaním. Mnohí z týchto obyvateľov si nemajú ako nainštalovať autonabíjačku.
Ak ste zákonodárca, pôsobíte v mestskom, miestnom zastupiteľstve alebo územnom celku, ak ste členom bytového družstva, ak vlastníte alebo prenajímate nehnuteľnosť, môžete niečo urobiť. Hlasujte za inštaláciu nabíjačiek pre elektromobily alebo si ich nainštalujte sami na parkoviskách alebo na ulici, aby ľudia, ktorí bývajú v bytoch, mali kde nabíjať svoje elektrické auto. Existujú spoločnosti, ktoré dokonca ponúkajú spôsoby, ako môžete na týchto nabíjačkách zarobiť. Podporte zdaňovanie fosílnych palív a využívanie dotácií na podporu prechodu na elektrické vozidlá. So správnymi stimulmi a politickou vôľou sa zmeny môžu uskutočniť veľmi rýchlo. V Norsku urobili vo veľmi krátkom čase obrovský posun smerom k elektromobilite. Predaj elektrických vozidiel v tejto krajine dosiahol viac ako 50% všetkých predaných vozidiel. Podporte aj inštaláciu solárnych panelov všade, kde to je možné. Prechod na solárnu energiu je lacnejší ako nákup elektriny zo siete a od prvého dňa sa začína investícia vracať. A ak máte to šťastie, že vlastníte dom, zaobstarajte si elektromobil a nainštalujte solárne panely. Ušetríte tisíce na palive a elektrine a môžete mať čisté svedomie, že neprispievate do extrémne špinavého ropného priemyslu. Zdieľajte toto video, kde môžete, aby ste pomohli šíriť tieto informácie. Toto video je s otvoreným zdrojovým kódom, môžete si ho bezplatne preložiť do iného jazyka a môžete ho opätovne uverejniť. Verziu, do ktorej môžete pridať preložený hlas a text, získate na kanáli Gastrol. Aj vďaka vám môže čoskoro nastať deň, kedy budú naše mestá čisté od oxidu siričitého, od oxidu uholnatého a iných toxických chemikálií a častíc z výfukov a ropných rafinérií. Teraz už na to máme technológiu. Podporte prechod na elektrickú dopravu a pomôžte priblížiť tento deň. Ja som Ondrej Volker a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ďakujem za sledovanie a zostaňte čistí. Toto video vytvoril YouTube kanál Gastrol s pomocou programu Fully Charged Show, v originále rozpráva Robert Levin. Pomôžte toto video dostať medzi ľudí, dajte like, napíšte komentár a zdieľajte toto video. Ak ešte neodoberáte môj kanál, tvorím videá o cestovaní, technológiách a elektromobilite. Dajte odber a zvonček, aby vám neušlo žiadne ďalšie nové video. Ak by ste ma chceli pozvať na kávu alebo podporiť finančne, je to možné na platforme Ko-fi, kde ma môžete podporiť jednorázovo alebo na mesačnej báze už od 1 eura, anonymne alebo aj s menom v záverečných titulkoch. Ďakujem krásne a majte sa.